Nezávislé? Kere, konečně máš flek! A kerej Moldavie hral obrane. Ale v Moldavie hral, hral to hral v obrane. Ale tvár to čudia, kopni tá puka jeho. Dobre, kľúzek, máš. Kerem má kopaciu techniku, tam centrovať musí. Nemlie nevidel. Verová, ľavo, verová. Jedna trasy za križa, tam si išli zbytočne dvaja. Číslo 2, Martin Kočurek, kapitán.
Číslo 5 Martin Koriš, číslo 16 Kamil Mata, číslo 13 Jozef Lišťák. Náhradníci číslo 12 Samuel Pacher, číslo 9 Vladimír Hovaň, číslo 1 Jan Kašťák, číslo 6 Daniel Kamitrák, číslo 4 Lukáš Kravčík a číslo 3 Pavol Kotáček. Oni sa musia vrátiť. Marek, všetci vysokých, poďme! Číslo 8 Vladimír Cari, číslo 9 Vladimír Keresteš, číslo 10 Zdeno Vodák, číslo 11 Marian Pavka, číslo 13 Miroslav Prusák, číslo 14 Jan Gúľa. Náhradníci číslo 3 Matúš Kuhľár, číslo 6 Tibor Jenčo, číslo 12 Jan Čverha, číslo 15 Maroš Politoris. Teraz by boli gumené kopačky dobre. Až teraz začalo horeť. Ale to už od piatku horí. Dobrá,
Teraz poď! Znal, že na labde za to takoj stalo. Ja znal, že na labde za to takoj stalo vyskočil. Celú kameru na karpi vincu dopiť. No však ty tam toto, v bandurke zdrajú. To ty tam kopujú i tu. Však už mohli ísť, nejak padala na zem. Tam nedá sa dojsť dolu. To už od piatku to je. To už strajk boli. Ešte mu kameru dám. Dešatka! Pozor, ten rok,
Skače do piči, tam ne može rezultati. Koji ga novi to co Varga dával na kedy. Už pýta rozhodca. Dávaš to tam boli? A druhú nechaj na druhú nedeľu. Prechádza na druhú nedeľu. Janko je tu spostrenil. Nie, tu majú už tam. Ja by som dal, ale nemám. No, ktoré by mohli streliť? A tu mu môže i lepší. Čo? Obranie mu aj lepší môže bol. Poď, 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 poď
Čurek, tam keď si kopnú hlavu, nespoň. Všetko stáv. Jak bude 1-0, už tak nebude otevniť. To taky mi to kupa. Ty naj ruca kere, na co mu rucal dozadu? Dobre, poď.
sa do piče, ovo nije vrlo naš telo. To nje zavijedeš? To tle je pod tim, pod šenom. To do Jarko bi se mušao zručit. A tam dobu nje vejdeš, bo... Pijatek, jak bol treningu, što tam tlelo. Sa graj! Co za jačik je to je, veš tu oj! No što dobro, co s tim máme robit, čak tu není u Bareali. No ta, id zahač. No što dobro, co s tim máme robit mi, jakože domáci? A što to nije na risku hori, ti puč vrajsko. Na risku hori. Hrace futbol, ta v celé šibe hašiš, či co? To dach to zapalil. Ta určite. Ale ani nesúchajú, to želena také. Už nemám. Už nem sandály. Vystrelí kere. Ťahavú po zemi. Lebo kere alebo buda. Čekaj, pajak má postaviť mur.
Slunko ma douč. Výborne, konečne! Daj Keremu Rucic! Mladší žiaci! No, Kere ide Rucic. Kubo, nie? Ja čo mňa grabia Keremu, to znamená kokocia. Na jem toto. Čo hoco? A to po Andre. Čo? To bohne, ja tam bolo za 50 a za 100. A zelen v tom bohne bude. Stále už je. Hej? No aj tam ešte nie hnívať. Partii 33 minūtes. Rozhodca za dresa, rozhodca za ruky. Не видно, она мы не расчувствует. Да чекай, видно, то, что уже увидишь. А увидишь, что уже нема лампы до пизды. Стой там. Teraz mu mal dať skautu. Sa zožeme ho. Kapiraci, gdje si račun?
Лавка си, не? Да пишди в буци го, шака с писко да си була. Но уж те познаю, уж все удалены. А река с писко да може була, не? А вот как был там ближе? Можеш поведати з тим мунтом. Повідиш, ще навчили по лопту ходити. Так я критизуем, что они до Чернева не копнут, да и была еще на рух. А ты шофер автобуса, уж не подскакивай ты. Охабишь их. Ajde,
Zvijal, opsajt.
Chlapci, to je jedno, nemôžu ale tak behať sám. Dostanete technický darček pre vášho školáka.